Ahoj, vitaj pri našom dnešnom zamyslení sa nad niečím, čo sa zdá byť úplne základné. Čau. A pritom to možno vôbec nie je tak, ako si myslíme. Presne tak. Máme tu dnes taký zaujímavý text, ktorý nás oboch celkom chytil. Áno. Od Eliana, volá sa Čas neexistuje. Už len ten názov však. No práve. To je ako hodená rukavica. Všetkému, čo berieme automaticky. Presne. Znie to trochu ako sci-fi, ale keď sa do toho človek začíta, je to celkom jazda. Ale núti to premýšľať inak, že? Áno, presne. Mňa na tom zaujala tá logika, ako sa snaží ísť krok za krokom, spochybniť niečo tak základné. Mňa to tiež nechytilo. Vieš, ten pocit, keď ti niečo prevráti vnímanie, ale zároveň ti to tak zvláštne sedí. Áno. Čo teba na tom najviac oslovilo hneď na začiatku? Asi tá snaha ísť fakt k jadru. K tomu, čo naozaj zažívame. Oproti tomu, čo si len myslíme, že zažívame, vieš? A nerobí to len takými výkrikmi do tmy, ale naozaj sa opiera o tú priamu skúsenosť. Aspoň tak to na mňa pôsobilo. Súhlasím, nie je to len filozofovanie. Tak, ideme na to. Pozrieme sa na tie kroky. Som fakt zvedový, kam nás toto zavedie. Mentálna rozcvička. Skúsme to. Takže, ak som to správne pochopila, ten Elianov východiskový bod je vlastne tvrdenie, že jediná realita, ktorú poznáme, je naša skúsenosť. Presne. Formuluje to tak nejako, že myseľ je skúsenosť mysle, telo je skúsenosť tela. Počkaj. Toto si musíme trošku rozmeniť. Dobre. Znamená to podľa neho, že neexistuje nejaký objektívny svet tam vonku? Alebo ako? Lebo to je dosť radikálne. No, myslím, že tá pointa je trošku inde. Nie, že by popieral svet, ale skôr upozorňuje na to, že my sme nikdy nezažili nič inak, než ako súčasť našej skúsenosti. Jasné. Predstavujeme si síce, že myseľ, telo, svet sú oddelené veci, ale naša reálna, priama skúsenosť je vždy len to prežívanie. Nikdy sme neboli mimo nej. Aha, rozumiem. Takže pointa nie je v tom, či ten stôl existuje, keď sa nepozerám? Presne. Ale v tom, že môj jediný kontakt so stolom, s myšlienkou, s pocitom, je vždy cez filter toho môjho prežívania. Áno. Dobre, toto chápem. A potom ide ešte hlbšie však, k tomu vedomiu. Presne, to je tam kľúčové. Že bez vedomia by vlastne nebolo ani to prežívanie, ani myseľ, telo, svet, nič. Áno, akoby vedomie bolo, predstav si to ako nejaký priestor. Alebo plátno. Plátno, hej, to je dobré prirovnanie. A na ktorom sa celý ten film našej skúsenosti odohráva. Bez plátna by nebol obraz. Ako obloha, mraky prichádzajú, odchádzajú, myšlienky, pocity. Ale tá obloha, to vedomie, tá ostáva. Aj keď si ju nevšímame, lebo nás zaujímajú tie mraky. Presne. A on vlastne obracia pozornosť z tých mrakov na tú oblohu. Dobre, takže prvý kľúčový postreh, jediný kontakt s čímkoľvek je cez prežívanie a základom prežívania je vedomie. To je už dosť. Veru, mení to perspektívu z toho, čo vnímame, na to, že vôbec vnímame. Dobre, držím si klobúk, lebo teraz ten čas. Toto má fakt. Prekvapilo. Áno, to je tá hlavná téma. Elian tvrdí, že čas, tá linka, minulosť, prítomnosť, budúcnosť, že to vlastne nikdy priamo nezažívame. Nikdy. Že jedine, čo kedy zažívame, je teraz. Vždy a stále len teraz. Áno, to je ten elegantný paradox však. Keď spomínaš na včerajšok, kde sa tá spomienka deje? Teraz. V hlave. Presne, teraz, ako myšlienka alebo obraz. A keď plánuješ zajtrajšok? Tiež teraz? Ako predstava? Áno, samotnú minulosť alebo budúcnosť ako nejaké reálne miesta alebo časy, tam nikdy nie sme. Nikdy som sa nad tým takto nezamyslel. Vždy je to len aktuálny obsah mojej mysle. Presne. Ale čo potom ten prítomný okamih? O tom sa toľko hovorí. Aj to spochybňuje. Aj to? Áno, upozorňuje, že aj prítomný okamih je stále len koncept. Predstava niečoho krátkeho, stlačeného medzi minulosťou a budúcnosťou. Ako by sme prežívali sériu týchto okamihov ako korálky na šnúrke. Áno. Ale on hovorí, že naša priama skúsenosť nie je takáto kúskovaná. Že je vždy len to jedno nedeliteľné, nemenné teraz. Fíha, nie je to okamih v čase? Ale skôr absencia času. Takže ani to slovo teraz nie je úplne presné, lebo aj to evokuje nejaký bod na tej časovej osi. Presne. Poukazuje na to, ako nás ten jazyk pletie. No jasné, slová ako vždy, stále,
nikdy, prítomný. Všetky nesú v sebe tú predstavu trvania, plynutia. A ako potom hovoriť o niečom, čo je mimo času? Keď náš jazyk je celý ponorený v čase. To je skoro... Ako opísať farbu slepému? Presne. Sme chytení v sieti jazyka. A on vlastne hovorí, pozrite sa na svoju priamu skúsenosť ešte predtým, než ju pomenujete a zaradíte do času. A zistíte, že tá časová os tam nie je. Že je to mentálny konštrukt, zvyk myslenia. Takže tá naša vnútorná časová os je len softvér, ktorý sme si nainštalovali. Asi tak nejako. A on nás pozýva odinštalovať ho a pozrieť sa, čo je pod tým. Dobre, toto je silné. Kľúčový postreh. Časová os je model, nie priama skúsenosť. Skúsenosť je vždy teraz. No a keď príjmeme túto myšlienku, že existuje len teraz, logicky sa pýtame, čo je potom podstatou tohto teraz? Áno, čo to je? A tu sa Elian vraca k vedomu. Aha. Hovorí, že teraz nie je len nejaký neutrálny bod, ale je to samotná podstata vedomia. Akože vedomie zbavené ilúzie času. Presne. Ilúzie trvania. Takže vedomie nie je ako tá rieka, ktorá plynie a mení sa. Skôr nie. Skôr ako tá nemenná prítomnosť, v ktorej sa všetky tie zmeny myšlienky, pocity, udalosti len objavujú a miznú. Áno, ako tá kinosála, alebo to plátno, o ktorom sme hovorili. Jasné. Plátno ostáva rovnaké, aj keď sa na ňom menia filmy. Presne. Vedomie podľa tejto interpretácie vytvára len zdanie kontinuity. Ako by spájalo zážitky no príbehu. Ale samo o sebe je mimo času. Bezčasové. Je tá konštanta za všetkými premenami. A práve preto, že je stále tu a nemenné, ho prehliadame. Ako ryba vodu. Presne. A spomína tam aj tú zaujímavú vec, to zabúdanie na seba. Áno, to je dôležité. Že vedomie akoby sa stratí tým, že sa úplne stotožní s tým obsahom, čo sa v ňom deje. Presne. S myšlienkami, pocitmi, telom, rolami. A začne sa považovať za tú konkrétnu myšlienku, ten pocit, tú osobu. Áno. Je to ako by sa to čisté vedomie, ten priestor, prelialo do formy objektu. Napríklad myšlienka ja som nahnevaný. Aha. A v tom momente zabudne, že ono je vlastne ten priestor, to vedomie, v ktorom sa tá myšlienka len objavila. Stotožní sa s obsahom. A stratí kontakt so svojou vlastnou priestrannejšou podstatou. To je ako keď pozerám napínavý film a úplne zabudnem, že sedím v kresle. Presne. Úplne ma to pohltí. A potom zrazu niečo buchne a ja sa preberiem späť. Áno. Takže to stotožnenie je vlastne taký mentálny spánok. Dobre. Kľúčový postreh. Vedomie je tá nemenná prítomnosť, ktorá sa zdá byť stratená, keď sa stotožníme s obsahom. Dobre, toto všetko dáva zmysel, aj keď je to náročné na predstavu. Ale potom tam píše o medzerách. Medzery medzi myšlenkami, medzi vnemami. A hovorí, že nemajú žiadny objektívny obsah a sú bezčasové. Toto mi prišlo ako dosť kľúčové, ale zároveň ako si to predstaviť, čo to je. Áno, toto je podľa mňa naozaj jeden z tých hĺbších a možno najťažšie uchopiteľných bodov. Naznačuje, že práve v týchto medzerách, v tých okamihoch ticha, keď ustane prúd myšlienok alebo sa pozornosť na chvíľu odpúta od objektov, áno, tak sa vedomie prestáva stotožňovať. Je to akoby záblesk čistej prítomnosti, čistého bytia. Ešte predtým, než mysel s tým naskočiť a povedať, aha, medzera. Presne. Lebo v momente, keď to povie... Už to urobila ďalší objekt, ďalšiu myšlienku. Presne tak, že tie medzery nie sú niečo, čo máme aktívne hľadať. Alebo sa snaží dosiahnuť, lebo mám pocit, že tam aj varuje pred... Áno, varuje. Aby sme sa nesnažili myšlienkovo pozrieť na niečo, čo nie je objekt. Lebo by to bol len ďalší trik mysle. Ďalšie stotožnenie. Jasne. Zdá sa, že to nie je o hľadaní niečoho nového, vieš, exotického. Ale... Skôr o rozpoznaní niečoho, čo je tu neustále. Len prehliadané. O uvedomení si samotnej pozornosti, samotného vedomia, čo sa stane s pozornosťou, keď nie je zameraná na žiaden objekt. Na myšlienku, pocit, vnem. Kam ide? Kam? Naznačuje, že sa neobracia na nejaký iný, subtilnejší objekt, ale akoby sa vrácia sama k sebe. K sebe? Rozpoznáva svoju vlastnú podstatu. Ostáva len čistá pozornosť, čisté vedomie.
A toto rozpoznanie, to je ten návrat vedomia k sebe. K tej pravej podstate, ktorú prehliadalo, lebo bolo fascinované obsahom. Toto je naozaj hlboké. Tá predstava, že pod celým tým ruchom, pod tým filmom nášho života je niečo úplne tiché, nemenné, stále prítomné. Presne. A že to není niekde ďaleko. Nie je to nejaký mystický stav, ktorý treba dosiahnuť. Nie. Ale je to samotná podstata nášho bežného vedomia. Tu a teraz. Len prekrytá tými nánosmi stotožnenia. Áno. Nie je to o nájdení niečoho nového, skôr o rozpoznaní toho, čo tu vždy bolo a je. Odhalenie toho, čo je skryté priamo na očiach. Dobre. Takže kľúčový postreh tu môže byť: tie medzery nie sú cieľom, ale ukazujú na možnosť rozpoznať samotné vedomie, keď nie je upreté na objekty. Je to rozpoznanie pozornosti samej. Tak, skúsme to nejako zhrnúť. Čo sú tie najdôležitejšie vhľady, ktoré sme si z tohto Eliánovho textu dnes odniesli? Dobre. Pre mňa osobne je asi najzásadnejšia tá myšlienka, že naša priama, bezprostredná skúsenosť sa odohráva vždy a výlučne teraz. Áno. A čas, ako ho bežne chápeme, je skôr príbeh. Mentálny model, ktorý si o tejto skúsenosti rozprávame. Súhlasím. To mení pohľad na minulosť aj budúcnosť. Presne. A mňa veľmi silno zasiahlo to prepojenie teraz priamo s vedomím. Že vedomie nie je len nejaký pasívny svedok udalostí v čase. Ale je to samotná podstata reality. Áno. Ktorá je vo svojej podstate mimo času. A tie spomínané medzery, ako možné záblesky, kedy môžeme túto bezčasovú podstatu rozpoznať? Zahliadnuť, alebo skôr rozpoznať, presne. To mi príde fascinujúce. Mne tiež. Tiež mi príde dôležité to východisko. Jediná realita, ktorú poznáme, je naša skúsenosť a tá je neoddeliteľná od vedomia. Áno. A potom ten mechanizmus, ako sa vedomie ľahko stotožní s tým, čo vníma, s myšlienkami, pocitmi, telom. A zabudne na svoju vlastnú, priestrannejšiu a nemenejšiu podstatu. To vysvetľuje fakt veľa z našeho vnútorného prežívania, si myslím. Určite. A ešte tá pointa o pozornosti. Áno. Že pozornosť nie je len nástroj na skúmanie objektov. Ale keď nie je zameraná na žiadny objekt, keď sa akoby vráti domov, tak to je vlastne vedomie samo. Presne. Pozornosť je vedomie zamerané na objekt a keď objekt zmizne, ostáva čisté vedomie. Zaujímavý pohľad. Určite je to text, ktorý provokuje, nabáda k tomu, aby sme sa viac zamýšľali nad povahou našej vlastnej skúsenosti. Veru. A nespoliehali sa len na zaužívané predstavy. Je to pozvánka k vlastnému skúmaniu. Veru. Hlava nestáva ide trochu. Do štvorca, ale dobrým spôsobom. Áno. Núti ma to prehodnotiť veci. Čo keby sme na záver nechali aj pár otázok pre tých, ktorí nás počúvali? Super nápad. Ktorých tieto myšlienky možno tiež oslovili, alebo znepokojili, napríklad. Daj. Prvá. Ako by sa mohlo zmeniť prežívanie bežného dňa, práca, vzťahy, rozhodovanie, keby človek skutočne nielen hlavou, ale tak bytostne prijal myšlienku, že minulosť a budúcnosť existujú len ako myšlienky v prítomnosti? Čo by to urobilo napríklad so strachom z budúcnosti, alebo s lútosťou nad minulosťou? Presne. To je ono. To je dobrá otázka na preskúmanie. Alebo druhá? Áno. Je vôbec možné všimnúť si tie medzery medzi myšlienkami alebo vnemami bez toho, aby sa z nich okamžite stal ďalší objekt? Ďalšia myšlienka typu aha, ticho? Čo sa deje v tej chvíľke ticha? Ešte predtým, než ju myseľ pomenuje. A ešte tretia, tá je možno najosobnejšia. Počúvam. Ak vedomie, naša najhlbšia podstata, nie je viazané na čas, čo to potom znamená pre našu osobnú identitu? Pre ten príbeh o sebe, ktorý si konštruujeme zo spomienok a plánov. Kto vlastne sme mimo tohto príbehu, mimo času? Výborné otázky. Nechávame ich tu visieť vo vzduchu na ďalšie premýšľanie? Presne. Mne táto debata rozhodne dala veľa podnetov. Ďakujem ti za ňu. A ja ďakujem tebe. Bolo to fajn sa nad tým takto spolu zamysleť, trochu si potrápiť mozgové závity. Veru. Tak sa majte pekne a do počutia na budúce. Majte sa. That dog.